Dnes sa pozrieme na značku, ktorá nezmenila len módu, ale samotné chápanie krásy. Značku, ktorá roztrhala pravidlá, zničila tradičné siluety a prinútila svet rozmýšľať trochu inak. Za touto značkou stojí žena, ktorá nikdy nechcela byť módnou návrhárkou. Rei Kawakubo sa narodila v Tokiu a študovala filozofiu a literatúru. Nemala klasické módne vzdelanie a preto sa na módu nepozerala ako na systém pravidiel, ale ako na priestor pre myšlienky. Keď v roku 1969 začala navrhovať oblečenie, nerobila to preto, aby vytvorila pekné šaty, ale preto, aby vytvorila niečo, čo ešte neexistovalo. Značka vznikla oficiálne v roku 1973 v Tokiu. Názov Comme des Garçons znamená vo francúzštine ako chlapci. Už v samotnom názve cítiť vzdor. Vzdor voči tradickej ženskosti, voči očakávaniam spoločnosti, voči predstave, že móda má byť lichotivá a príťažlivá. Skutočný zlom však prišiel v roku 1981, keď Comme des Garçons debutovala na parížskom Fashion Weeku. Publikum ostalo v šoku. Modelky boli oblečené výhradne v čiernej farbe. Oblečenie bolo asymetrické, roztrhané a s viditeľnými švami. Vyzeralo nedokončene. Kritici to nazvali Hiroshima chic. V čase, keď móda oslavovala luxus, lesk a sexualitu, Rei priniesla temnotu, deštrukciu a ticho. Tento moment zmenil módu navždy a otvoril cestu avantgardným konceptom v Paríži. Rei Kawakubo sa nikdy nesnažila zdôrazniť telo. Naopak, často ho deformovala. Robila objemy na miestach, kde by nemali byť. Hrby, výčlenky, zvláštne proporcie. Jej kolekcie niekedy pôsobia viac ako sochy, než oblečenie. A práve to je pointa. Nejde o to, aby si vyzeral krajšie, ide o to, aby si premýšľal. V priebehu 80. rokoch začala značka experimentovať nielen s farbou a tvarom, ale aj s materiálmi a technológiou výroby. Boli to roky, kde vznikli prvé línie Comme des Garçons Homme pre mužov a kolekcie s experimentálnymi vrstvenými siluetami. Postupne sa značka etablovala ako synonymum pre intelektuálnu a umením inšpirovanú módu, ktorá kládla otázky namiesto toho, aby dávala odpovede. V 90. rokoch prišli ďalšie výrazné línie a spolupráce. Založená bola Comme des Garçons Play, ktorú preslavilo ikonické srdce s očami od poľského grafika Filipa Pagovského. Play je jednoduchšia a komerčnejšia línia, no stále zachováva rebelského ducha značky. Tiež sa objavili línie Noir a rôzne avantgardné experimenty, ktoré často kombinovali umenie, subkultúru a undergroundovú estetiku. V roku 2004 Rei Kawakubo otvorila Dover Street Market, miesto, ktoré nie je obyčajným obchodom, ale priestor pre luxus, avantgardu a mladých dizajnérov. Dover Street Market sa stal kultovým fenoménom a konceptom, ktorý dnes kopírujú značky po celom svete. V priebehu rokov sa značka stala miestom, kde sa experiment a umenie spájajú s obchodom. Kreatívne vedenie vždy zostalo v rukách Rei Kawakubo, ktorá je zároveň aj hlavným riaditeľom. A napriek tomu, že dnes značka spolupracuje s rôznymi dizajnérmi a umeleckými radami, ona stále určuje filozofiu a smer všetkých línií. Rei je známa tým, že takmer neposkytuje rozhovory, nevysvetľuje kolekcie a nechce byť mediálnou osobnosťou. V ére, kde sa značky predávajú cez storytelling a osobnosť dizajnéra, ona ostáva ticho a necháva hovoriť oblečenie. Značka Comme des Garçons ovplyvnila celý svet módy. Ovplyvnila generácie dizajnérov. Bez Rei Kawakubo by dnešná avantgarda vyzerala úplne inak. Dnes Comme des Garçons ponúka široké spektrum. Od vysoko experimentálnych haute couture kolekcií cez komerčné línie až po kurátorské projekty a kolaborácie s mladými umelcami. Každá kolekcia je stále výzvou a otázkou k premýšľaniu. Je to značka, ktorá nezačala ako obchod a nikdy sa ním úplne nestala. Je to značka, ktorá redefinuje, čo móda môže byť a ako môže komunikovať. Ako môžeš vidieť, Comme des Garçons nie je značkou pre každého. Nie je to móda, ktorú si oblečieš, aby si zapadol. Je to móda, ktorú nosíš, keď chceš myslieť inak. Keď ti nestačí krása a hľadaš myšlienku. A práve v tom spočíva jej skutočný luxus. V schopnosti byť provokatívna, intelektuálna a zároveň kultúrne významná. Takže, ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like,
odber a do komentára mi napíš, ak si si myslel, že značka Comme des Garçons robí len klasické oblečenie s logom srdca, ktoré má oči, tak ako ja kedysi.